Paštéta z kuracích pečienok. Necháme roztopiť trochu masla a pridáme 2 nakrájané cibule. Ja som použil červenú. Pridávam pol kila kuracích pečienok, 1 lyžičku čierneho korenia, pol deci rumu alebo koniaku a keď sú pečienky hotové, tak cesnak a 250 g masla, ktoré necháme roztopiť. 1,5 lyžičky soli, všetko to premiestním do mixéru a rozmixujem. Paštetu si prelejem do nádoby, v ktorej ju budem uchovávať v chladničke, vydrží nám tam týždeň, ak sa teda nezje za 1 alebo za 2 dny. Ozaj je vynikajúca. Následne pridávam hrozienka, alebo kto má rád, tak brusnice. Ja som mal otvorený sáčok hrozienek, tak preto ich tam dávam. Premiešam, nechám si roztopiť ešte trošku masla, z ktorého pozbieram tú bielkovinovú penu. A nalejem to na vrch. Nechám to odležať a keď to trošku vychladne, tak šup do chladničky. Ďakujem za like, zdieľanie a prípadný follow. Čaute.